Toto nie je ukážka frajeriny. Toto je ukážka bezpečného lezenia na strom určený na výrub. Mám za sebou minimálnu výbavu, s ktorou sa dá bezpečne liesť na strom a teraz ti ukážem, prečo bez nej hore nejdem. Leziem so stupačkami, ale len na vhodný strom, suchý alebo určený na výrub. Na živý strom takto neleziem. No je pravda, že jeden výstup so stupačkami a zostup zdravému stromu výrazne neublíži. Predovšetkým ihličnany sa vďaka živici z toho dostanú rýchlo. Listnáče sa tiež dokážu zahojiť. Dáme si lano, keby sme spadli. Používam lanyard s oceľovým jadrom a istiace lano. Na čo istenie? Ak by som sa na stupačkách šmíkol, letel by som k zemi. Leziem na buk a z buku sa dá pošmíknuť veľmi ľahko, aj keď máš prvotriedne stupačky. Keby sme spadli, tak to sa stiahne a všetko bude OK. Bez postroja si tu len turista. Postroj znamená, že aj keď urobím chybu, nepadám. Pri výstupe nejde o to, ako rýchlo vyleziem hore. Ide o to, aby som to robil bezpečne. Na YouTube je kopec videí, kde arborista lezie len pomocou lanyardu. Ak pod sebou máme len voľný priestor, sekundárne istenie je ale nutné aj podľa štandardov ANSI. Zdravý rozum hovorí, že istiť sa musím. Grubým rez a prerežem si lanyard, bez istenia letím k zemi, pravdepodobne na chrbát. Ak sa šmyknem, dopad na zem bude tvrdý, aj keď zrejme dopadnem na nohy. Čo sa týka lanyardov, jeden nestačí. V rasoche by som sa musel odopnúť a to sa nerobí. Keď máme rozsošku, použijeme druhý lanyard, aby sme sa zakapčali. Pripojíme si ho na karabínu. Takto, hotovo. Teraz máme istenie až. Keby som chcel jesť vyššie, stačí si poriadne pritiahnuť biely lanyard nad rasochou, oprieť sa o ňa pokračoval by som. Oceľový lanyard by som rozopol. Samozrejme, bolo by potrebné aj prehodiť istiace lano, aby mi neostal kotviaci bod príliš nízko. Dobre, takže keď ideme dole, môžeme sa spustiť na lane, alebo to odšľapeme tak, jak sme vyšli. Odistíme si lanyard. Na druhom sme zavesení. Pevne. Keby náhodou, tak tu máme zachytné lano, ktoré funguje tak, že nás zachytí. A ideme dole.
Toto je buk. Buk má hladkú kôru. Posunieme si lanyard, posunieme si lano a ideme pomaličky. Keď budeme meter nad zemou, tak zlaníme, dobre? Spustíš sa. No pustím sa, ale na megawate. Radšej pomaly a isto, ako po 20 cm. Všimni si, že som bol vo výške približne 5 metrov. Celý výstup aj zostupmi v tomto prípade trval len pár minút. Toto je však strom v lese. Stromy pri domoch bývajú často oveľa viac rozkonárené a ich štruktúra je podstatne komplikovanejšia, najmä pri listnáčoch. V takých prípadoch sa môže stať, že na strome strávim aj 2 alebo 3 hodiny, kým ide všetko kontrolovane dole pomocou lana, najmä ak konáre nemôžu padať voľne. Práve preto nosím na chrbte vak na vodu s objemom 2 litre. Pri mimoriadnych výruboch v lete, keď je 30 stupňov a viac, je to doslova záchrana, inak by som na strome vyschol. Keď na ňo vylezieme raz, tak týmito stopami ho nezabijeme. Keby sme ho vylezli 30 krát, tak ho zabijeme. A ani tie 2 litre niekedy nestačia. V takom prípade je potrebné vodu priebežne doplňať zo zeme. Zostupujeme vždy pomaly a kontrolovane. Ak nepoužívam Cambium Saver, ktorý sa dá stiahnuť zo zeme, istiace lano si postupne posúvam dole spolu s lanyardom. Aj keď som už len 2 alebo 3 metre nad zemou, stále som istený a zostupujem rovnakým smerom, aký som vystupoval. Strom nemusí byť vždy rovný. Môže byť naklonený alebo mať kmeň v tvare elipsy. Po takomto strome sa lezie aj zostupuje podstatne ťažšie. Rovnako platí, že ak sme počas výstupu museli odrezať nejaké konáre, ich zvyšky nám môžu zostupu výrazne komplikovať. Na prípadné zachytenie pádu používam zlaňovač Edenred Megawatt, pomocou ktorého môžem kedykoľvek zlaniť. Možnosť zlanenia je elementárna výbava. Ak hore narazíš na osy srčne, včely, mravce, veveričky alebo vtáčie hniezdo, najlepšie riešenie je dostať sa čo najrýchlejšie preč a zlaňovač je vtedy istota. Rovnako platí, že ak by mi z nejakého dôvodu praskla stupačka alebo sa zlomil hrot, práve pomocou zlaňovača sa viem rýchlo a bezpečne dostať na zem. Zlaňovanie si vždy najskôr vyskúšaj z malej výšky, tak ako to ukazujem vo videu, a iba s dopadom na nohy. Neskôr si to môžeš vyskúšať z výšky 1 alebo 2 metrov. A ak ti výšky nerobia dobre, neskúšaj nič z toho. Stromolezectvo nie je o prekonávaní strachu, ale o kontrole a bezpečnosti. A keď sme dole, zachytí nás megawatt. Môžeme sa odopnúť. Keby sme potrebovali zlaniť. Ešte viac sa uvoľníme. Teraz vysíme iba na lane. A takto si vyskúšame zlanenie. Už vysím iba na tomto. A teraz pustím sa na nohách a pomaličky. Takto vyzerá minimálna výbava, s ktorou sa dá bezpečne liesť. Ak máš strom, kde záleží na streche, plote alebo ľuďoch dole, toto je dôvod, prečo sa to nerobí na kolene. Ak potrebujete bezpečný výrub alebo orez stromov v Košiciach, okolí 40 km či v Prešove, pozrite si stránku www.výrubstromov.com. Robím bezpečné výruby aj v náročných podmienkach, nad strechami, pri budovách, staré a poškodené stromy, orechy s laterálnymi konármi a iné rizikové situácie. Kontakt nájdete na stránke.